Opozícia je v strehu. Premiér Robert Fico napísal otvorený list Elonovi Muskovi. Žiada ho o informácie, ktoré môžu byť zdrvujúce pre progresívne spektrum. Chce vedieť, kto na Slovensku bol dotovaný v zahraničí od zrušenej agentúry USAID, ktorá mala celosvetovo na starosti dotácie a rozvrat spoločnosti. List Elonovi Muskovi. Vážení priatelia, informácia, že administratíva nového amerického prezidenta pripravuje definitívne zrušenie agentúry USAID určenej na pomoc pre zahraničie, je mimoriadne závažná pre vnútorné záležitosti Slovenskej republiky. Obrátil som sa preto na pána Muska, nového amerického ministra pre efektívnosť. Vážený pán minister Elon Musk, blahoželám vám k vymenovaniu a k rozhodnutiam, ktoré prijímate. Avizované zrušenie agentúry USAID sa dotýka aj vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Je nespochybniteľné, že finančné zdroje pochádzajúce z USAID boli na Slovensku použité aj na politické ciele za účelom deformácie politického systému a zvýhodňovania určených politických strán. Aby bolo možné oddeliť užitočné a prospešné projekty od hrubého zasahovania do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky, považujem za správne obrátiť sa na vás s požiadavkou o sprostredkovanie dostupných informácií o dotáciách a grantoch poskytnutých mimovládnym organizáciám, médiám a individuálnym novinárom, ktorí pôsobili a pôsobia na území Slovenskej republiky. Len z neúplných verejných zdrojov je zrejmé, že agentúra USAID za pomerne krátke obdobie podporila tieto subjekty dotáciami vo výške niekoľko miliónov USD. Vážený pán minister, téma zneužívania zahraničných fondov na Slovensku za účelom znevýhodňovania časti politického spektra je natoľko závažná, že som pripravený stretnúť sa s vami aj osobne, pričom by sme mohli prerokovať aj iné projekty vzájomne výhodné pre slovensko-americké vzťahy. S úctou Robert Fico, predseda vlády Slovenskej republiky.